Vážení diváci, dobrý večer. Vítam vás pri sledovaní ďalšieho vydania diskusnej relácie Arena. Ospravedlňujem sa za meškanie, ktoré bolo spôsobené technickými problémami a zároveň v štúdiu vítam vzácneho hostia, expremiérku Ivetu Radičovú. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A začal by som hneď kvízovou otázkou. Čo cíti Iveta Radičová pri pohľade na SDKU? Po A zadozučinenie, alebo škodoradosť? Po B smútok, alebo po C je mi to jedno? Veľkú ľútosť za smútok. Vyberám B, je presné. Je mi to nesmierne ľúto. Necítite spoluzodpovednosť za to, čo sa teraz deje v SDKU? Myslím tú mizériu a tú extrémne slabú verejnú podporu. Skoro 3 roky už nie som členkou SDKU DS, takže priama zodpovednosť určite nie. A čo sa týka predchádzajúcich období, áno, bola som súčasťou tzv. Druhej Dzurindovej vlády ako ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny, v tom čase ako nestranička, nečlen SDKU DS, potom v opozícii ako člen SDKU DS a podpredsedníčka strany a potom premiérka za SDKU DS. Z tohto pohľadu príbeh politickej strany, ktorá má oprávnenie prívlastok štátotvorná, strany, ktorá sa významným spôsobom podielala na zaradení sa Slovenskej republiky do Európskej únie, do civilizovanejšieho sveta, rozvinutejšieho sveta a ktorá bola spúšťačom aj vážnych reforiem, aby naštartovala Slovenskú republiku, tak ak má byť toto koniec toho príbehu, tak nemôžem povedať iné, ako že mi je to nesmierne ľúto. Ja by som upresnil tú otázku zodpovednosti. Samozrejme, myslel som tu nepriamu. To znamená tu, že SDKU sa bude dovtedy oslabovať, kým z nebudú odchádzať schopní ľudia, prípadne ľudia s verejnou podporou, čo bol nepochybne váš prípad. Vy ste mali podporu, napriek tomu ste ušli alebo odišli, každý to nazýva inak. A kým to bude pokračovať, tento proces odchodu ľudí, ktorí majú podporu, tak si myslím, že tá strana nemá šancu. Odchod v podstate 5 poslancov v súčasnosti z poslaneckého klubu po prehre vo voľbách 2012 s výsledkom niečo 6,01%, myslím, neviem, či to viem presne, a zároveň to, čo sa udialo ostatné dni, nie je začiatok procesu konca, ale posledná fáza. Pretože tá vyhranenosť alebo isté spory nastali skôr v rámci SDKU DS a boli možno prirodzeným vývojom vnútri strany. Je pravdou, že osobne, a zhodli sme sa v hodnotení tejto situácie s pánom Miklošom, že sme sa ľudsky i odborne rozišli a takáto situácia by bola dlhšie naozaj neúnosná. No vy ste sa rozišli hlavne politicky, sa dá povedať. To už bol dôsledok toho ľudského i odborného rozchodu. Pani Radičová, leitmotívom tejto relácie je 2 roky vlády Smeru a Roberta Fica a 2 roky opozície, alebo 2 roky pravice, od volieb 2012. A priznám sa, že keď ich tak z nadhľadu hodnotím tie 2 roky, tak vidím neuveriteľný kontrast medzi úspechmi Smeru a medzi neúspechmi pravice. Skúsim to zhrnúť veľmi stručne. Smer dokáže držať stabilnú vládu, pravica nie, čo sú dlhoročné skúsenosti. Smer si dokáže držať verejnú podporu, pravicové strany nie. Smer má program pre svojich voličov, aj keď sa nám nemusí páčiť. Pravica má problém s programom pre svojich voličov a pre stredné vrstvy. Smer má do volieb, aj do volieb 2016, plán A, aj plán B pre zostavovanie vlády. Pravica žiadne plány nemá. A otázka znie, prečo je to tak, že vo všetkých týchto aj kvalitatívnych, aj kvantitatívnych parametroch to porovnanie pravice a Smeru vyznieva katastrofálne pre slovenskú pravicu. A teraz nemyslím iba SDKU, teraz myslím pravicu ako takú a
Pýtam sa vás to aj ako ex-premiérky a aj ako profesorky sociológie. Prečo si myslíte, že Slovensko má tento problém s pravicovou politikou? Nie je ľahká otázka, ale pokúsim sa. Čiže nechcem tvrdiť, že časť odpovedenia bude skôr hypotetická ako v rovine tvrdení, ale predovšetkým. Áno, sám pán premiér Fico konštatuje, že má stabilnú vládu a bezkonfliktnú vládu. Rada by som dodala k tomuto tvrdeniu dve poznámky. Prvá, iste, keď vládnete sám, tak nie je také komplikované mať stabilnú vládu, keďže nie je koaličná. No. A máme možno v istom zmysle trošku krátku pamäť. Pán premiér Fico bol premiérom aj koaličnej vlády spolu s HZDS a SNS. Ale aj tá vydržala celé 4 roky. Môžeme sa spýtať, za akú cenu. V 14 rezortoch sa vystriedalo 30 ľudí. Najčastejšie obmeny boli v rezorte životného prostredia. Tam bolo 6 osôb, ktoré viedli tento rezort. Niektorých 4 osoby, 3 osoby. Istým spôsobom ten rezort životného prostredia sa začal podobať trhaciemu kalendáru. Nepovažujem to za prejav stability a kontinuity vlády, ale najmä samotní koaliční partneri sa, poviem to slovami, nešetrili. Dovolte mi len 3 citáty za všetky. Pán Mečiar o pánovi Ficovi sa vyjadril: toľkokrát ma klamal v zásadných veciach, že ho vlastne ani nemám dôvod vyhľadávať. Mečiar o Slotovi, koaličnom partnerovi: považujem ho za hanbu na slovenskej politickej scéne. Pán Mečiar o Ficovi: pokiaľ ide z hľadiska vedenia koalície, vzťahov koalície, činnosti vlády, tam boli vo veľkej miere jeho, čítajme Ficové, osobné chyby, ktoré sa podpísali, a až samoľúbosť, ktorá bola väčšia ako efektivita jeho politiky. A pán Slota o pánovi Ficovi: takýmto spôsobom byť riťolescom je neadekvátne a nevhodné premiéra suverénneho štátu a tak ďalej. Tie vzťahy neboli nijak partnerské, alebo ak chcete bezkonfliktné, naopak veľmi konfliktné, vrátane vyhrážania odchodu z vlády či zablokovania rokovaní vlády a podobne. Hovorím, že je rozdiel, nič viac a nič menej, mať pokoj, teplo a kľud v situácii, keď je to vláda jednej strany a keď vediete koalíciu, a že i tá koalícia za čas pána premiéra Fica mala veľmi vážne problémy vnútorné pnutia až s takýmito hodnoteniami navzájom koaličných partnerov. Ten druhý moment, myslím si, že, a odpustite mi to, viem, že mám byť stručná, ale Slovenská republika, tak ako viaceré postkomunistické krajiny, sú v procese alebo v pohybe od neslobody k slobode. A takáto cesta je sprevádzaná rôznymi ťažkosťami a problémami. Od prvej etapy všeobecnej eufórie, áno, ideme do toho, budeme slobodní, cez prvé sklamania, čo tá sloboda vlastne prináša, a tieto sklamania sú následne sprevádzané nostalgiou za tým, čo bolo predtým, že síce to bolo väzenie, ale s istou skivou chleba a s materiálnym zázemím, až po obrazné pri ceste z Egypta zlaté tela, návratu do čias do zlatej klietky, len my s tou slobodou a výberom dajte pokoj, veď to nikam nevedie, iba sa tu hašteríte a škriepite. Až po pozitívne výsledky, ktoré sa premietajú v dohode na zákonoch a regulatívoch a na našej spoločnej ústave a garancii práv. Ale to, že je to sprevádzané takýmito rozdielmi, rozštiepovaním spoločnosti, je úplne prirodzené a nemôže to byť inak, pokiaľ sa
takáto zmena deje demokratickými prostriedkami. Čiže rozštiepenosť spoločnosti sa premieta aj do rozštiepenosti politických subjektov a strán. A na Slovensku opäť máme raz na stole dilemu medzi orientácia na východ či na západ. Pro-life alebo pro-choice. Ale tá dilema je zrejme fiktívna, si myslím, lebo politika Roberta Fica je dostatočne dvojtvárna na to, aby nehrozila zmena kurzu. Aspoň je to môj názor, že on vie deklarovať, nazvime to proruské postoje, ale tá jeho reálna politika ničím nevybočuje z toho smerovania, z tých mantinelov, ktoré boli dané pred 10-15 rokmi. Áno, ale je rétorom istej skupiny v spoločnosti, ktorá reálne existuje. A on to vie. A oslovuje ju tým. Tým si udržiava ale svoju voličskú základňu. Robí to na podporu svojej vnútornej politiky, ktorú nevníma, že je funkciou aj zahranično-politickej orientácie. Oslovuje tým svojich voličov a robí to úspešne, pretože takéto proklamácie jeho stúpenci majú v sebe ako svoje rozhodnutie orientácie súčasnej a budúcej orientácie Slovenskej republiky. Ale má to ešte jeden vážnejší dôsledok, okrem týchto štiepení a rozštiepení, ktoré v spoločnosti máme a na ktoré reagujú tie politické subjekty a snažia sa mať to zázemie voličské v rámci týchto štiepení, tak sa nám pred očami mení štát. My sme si to zabudli nejak možno uvedomovať, že moderný štát na seba naberá stále viac a viac a viac kompetencií. Že sa dožadujeme, aby ten štát prijímal viac a viac regulatívov, viac a viac oprávnení garantoval. Sociálny štát v Európe a aj na Slovensku vytvoril už dnes skoro minimálne jednu, ak nie dve generácie, ktoré sú plne závislé na prerozdeľovacích mechanizmoch štátu. My posilňujeme a rozširujeme kompetencie štátu. Dávame mu väčšiu a väčšiu moc. Žiaľ, to isté robí Európska únia. Hovorím, je to... V istom zmysle nás k tomu vedie. Áno, ten silný sociálny štát paradoxné a možno smutné. Rozširuje kompetencie vlády, moci a vytvára to paradox. Čím viac tých oprávnení, ale aj občania sa toho dožadujú. Pozor, všimnite si tie požiadavky. Rodičovský príspevok nie len do 3 rokov, do 6 rokov, prídavky vyššie a tak ďalej. Garancia minimálneho dôchodku. To je generácia, ktorá je plne závislá na vláde a na štáte. A týmto požiadavkám paradoxne ten štát odpovedá prerozdeľovacími mechanizmami, čím má väčšie kompetencie, väčšiu moc, v rukách úzkej elity. Stále menej občanov sa na tomto rozhodovaní reálne zúčastňuje a následne, ako dôsledok, stále viac a viac občanov menej a menej dôveruje štátu, vláde, politikom, dokonca na politikov používajú sarkazmy a odsúdenie. Toto je proces, ktorý sa nám pred očami deje. Ja netvrdím, že máme zminimalizovať štát a škrtnúť všetky jeho funkcie do maximálnej možnej miery, lebo v istej etape to nie je možné. Ale isté funkcie ako zdravotníctvo, ktoré je plne solidárne, vzdelanie, ktoré potrebujete zabezpečiť pre ďalšiu generáciu, má byť úlohou a funkciou regulatívou a financovania štátu. Ale potom sú oblasti, kde tá občianská spoločnosť je naozaj úspešnejšia a lepšia, ale pokiaľ my sa dožadujeme vlády, aby takto rozhodovala, aby takto prerozdeľovala, tak sa potom prosím nečudujme, že máme pred očami stále silnejší a silnejší štát a posledná poznámka k tomu silnému štátu, že potom silnie politická strana, ktorá ponúka práve tieto falošné istoty prerozdeľované od štátu, alebo ak chcete, sociálne istoty, namiesto
silného jednotlivca, osobnej zodpovednosti a silnej občianskej spoločnosti. Odpustím si jednu osobnú otázku. Ste si istá, že keby ste vy ostali premiérkou až doteraz, tak by to bolo inak? Tak by ste tie trendy dokázali zvrátiť a štát by bol štíhlejší? Lebo nevšimol som si, že by do roku 2012 štát nejako výrazne chudol, keď ste boli premiérka. Myslím nabaľovanie moci a prerozdeľovania. Veľmi dobrá otázka. Vždy som zúfalo listovala štátny rozpočet, koľko tam pribúda tých koloniek výdavkov. A urobili sme, a dovolte mi použiť tento plurál, viacero krokov práve k návratu k jednotlivcovi niektorých funkcií, ktoré ten štát nemusí robiť, veď toto bol jeden z dôvodov druhého piliera dôchodkového zabezpečenia. Poviem príklad osobný, lebo ste mi dali osobnú otázku. Daňový bonus pri prídavkoch na deti. Ideový otec, matka tu sedí. Pre tých, ktorí pracujú, je veľmi adresné, konkrétne na odburávanie práve tých priamych financovaní takejto podpory. Adresná pomoc v hmotnej núdzi, zavedenie aktivačných prác a podobne. To sú všetko kroky, ktoré postupne sa snažili ten rozšafný štát, kde raz už keď ponúknete tie oprávnenia, hovorím, niečo zobrať, vyvoláva obrovskú revoltu a dokázať to vysvetliť, že ja vám to neberiem, ja vám to vraciam. Vy ste to odovzdali štátu a ja by som bola veľmi rada, keby občianská spoločnosť, občania si tieto veci znovu uchopili do vlastných rúk, pretože vedia rozhodnúť lepšie a správnejšie a efektívnejšie. Takže ten postup kritiky rozšafného štátu a návratu k vláde, ktorá naozaj bude spravovať len to, kde máme byť plne solidárni, je proces, ktorý je na mieste v ňom pokračovať a ktorý bude nejaký ten čas trvať. A predovšetkým len a len na základe diskusie s občanmi treba na to mať aj legitimitu a ochotu a pripravenosť občanov. Vrátil by som sa k otázke, prečo si myslíte, že Smer má stále podporu verejnú a pravica tú podporu stále nevie nájsť dostatočnú na to, aby dokázala byť protiváhou Smeru? Teraz myslím aj jednotlivé politické strany, ale aj pravicu ako celok. Pretože ak sa na to pozrieme sociologicky alebo cez voličské skupiny, ja si nemyslím, že Smer je až taká dominantná strana, ako vyzerá. Na Slovensku je niekoľko väčších miest, kde pravica má podporu. To rozdelenie síl dlhodobé je takmer pol na pol. Závisí od toho, kto dokáže viac mobilizovať ľudí, kto menej. Problém je ale v tom, že Fico vie tých svojich voličov mobilizovať celkom úspešne. Možno až na nejakých 90%, ak bereme úspešnosť mobilizácie. A pravica v mobilizácii vlastných ľudí, vlastných voličov a sympatizantov dosť výrazne zaostáva. A čo je ešte horšie, ten trend je taký, že to vyzerá z roka na rok horšie. Aspoň ja to tak vidím, že od roku 2012 a od toho kolapsu pravice po kauze Gorila sa stále nepodarilo reštartovať pravicovú politiku a nájsť toho lídra, alebo ťahuňa, alebo stranu, ktorá by prevzala úlohu protiváhy proti Smeru. Prečo si myslíte, že je pravica v tejto biednej situácii? Ešte podotázka. Nebude to tým, že pravicové strany, slovenská pravica nerozumie Slovensku a Slovákom? Myslím si, že úspech strany Smer SD sa odvíja od spokojnosti istej časti slovenskej spoločnosti práve s takouto politikou. Politikou, ktorá demokraciu chápe v jej materiálnom slova zmysle, to znamená ako istoty a bezpečnosť. To je legitímne chápanie demokracie a takéto zastúpenie v slovenskej spoločnosti je. A
pán premiér Fico a strana Smer SD s ním, ale predovšetkým on ako osoba, oslovuje túto voličskú časť. Keď sa pozriete na ostatné sociologické výskumy, tak práve zhruba tých 29-30% občanov Slovenskej republiky, dospelej populácie, podporuje takéto chápanie demokracie a tento štýl politiky. Ale keď sa pozriete na tých 65% nespokojných občanov s takýmto smerovaním a takýmto chápaním demokracie, tak nájdete nesmiernu rozštiepenosť. Ja sa vraciam k svojej odpovedi. Občania sú rozštiepení hodnotovo na stredo-ľavicovo-pravicovom spektre. Nájdete štandardné sociálno-demokratické orientácie v populácii, ktoré nemajú reprezentáciu na politickej scéne. Nájdete štandardných komunistov. Naražate na to, že Ficová strana nie je sociálna demokratická? Určite nie klasická sociálna demokracia. Nájdete klasických komunistov čistého marxizmu-leninizmu, protagonistov tejto ideológie. Nájdete klasických konzervatívcov. Dokonca aj tých progresívnych, aj tých ortodoxných. Nájdete liberálov európskeho typu aj amerického typu. A bohužiaľ, možno problém je v tom, že sa stupňuje taká miera netolerancie rôznosti týchto názorov. A potom nájsť spoločný základ je nesmierne zložité. Dovolím si to ilustrovať na príklade. Kresťansko-demokratické hnutie má v mnohých svojich prioritách, aj malo v minulosti, bližšie k socialistickej ideológii ako k liberálnej. Napríklad z hľadiska pohľadu na úlohu štátu. A naopak liberáli na Slovensku, toho európskeho typu, nachádzajú veľmi ťažko spoločnú reč v niektorých otázkach, ktoré sa sústreďujú u kresťansko-demokratického hnutia na rodinnú politiku a podobne. Preto je tak ťažké vytvárať a spájať tieto subjekty, pretože je rovnako ťažké spájať občanov, ktorí vedia byť dokonca nesmierne agresívni na iný názor, ako je ten ich vlastný. Keď sa pozriete, kedy sa to podarilo, to je dobrý príklad, tak to bolo SDK, ale to neboli stredopravicové strany, ktoré vytvorili SDK. To bola širokospektrálna, ľavopravá, antimečiarovská. Áno, tam bolo všetko. A následne sa to všetko aj rozpadlo. No veď to tak aj dopadlo dnes s tou stranou. Aj sa rozpadlo. A iný príklad, novotvary na politickej scéne. Príliš veľa subjektov na tzv. Jedno použitie, teda na jedno volebné obdobie, ktoré sa snažili, prípadne budú snažiť zachytávať nespokojných voličov s doterajším spôsobom politiky a chytajú tu nádej v novotvary. Teda v skrátke, všetko nové je dobré a všetko nové je lepšie ako to staré. A ešte mi dovolte sa vrátiť jednou poznámkou k téme, ktorá nie je nijak príťažlivá, a to je gorila. Nemyslím si, že dnes už dokážeme sa rozprávať, čo je len rozprávať o tom, kde je alebo nie je pravda v gorile. Už sme skeptickí aj v to, že sa niekedy niečo s nej vyšetrí. Ale nič to nemení na fakte, že je to jav, ktorý existuje. On tu je. Gorila sa svojím spôsobom stala značka. A navyše... Ste si istá, že platí prítomný čas, alebo skôr minulý? O gorile? Áno. O gorile ako fenoméne, ktorý vie mobilizovať ľudí do takej miery, že
idú protestovať, alebo sú schopní sa politicky zmobilizovať a angažovať. Kvôli zisteniam z gorily. Neviem, či to bude práve kvôli zisteniam z gorily, ale pre istú mieru korupcie a škandálov určite áno. Či nespokojnosti a napätia v spoločnosti. Ale chcela som zdôrazniť, neviem, či to dokážem presne vyjadriť. Je to jednoducho sociologický fenomén. A sám ste použili to spojenie gorila a pravica. Pričom je to obdobie, ktoré sa nevzťahuje len a len na pravicové subjekty. Ale tá čiapka s tým symbolom gorilím je istým konkrétnym politickým subjektom nasadená, prilepená a je veľmi ťažké, alebo ako to vyjadriť, má ho na chrbte naložený, ten batoh, a pokiaľ sa nedokáže zbaviť tej záťaže, tak bude prenasledovať isté politické subjekty v pravidelných intervaloch. A teraz si nemyslím ani tak od občanov, ako od politických protivníkov. Ale tá záťaž je oprávnená, pretože bol to tuším, koniec druhej Dzurindovej vlády, ktorý zasiahla tá kauza gorila, alebo to monitorovanie. Isté veľa sa vypoveda aj o Ficovi v týchto údajných spisoch, ale zodpovednosť vtedy držal v rukách Mikuláš Dzurinda a jeho strana SDKU. Nikdy som nepopierala, lebo viete veľmi dobre, že tak ako dal vyšetriť spis gorila pán Dzurinda, a nie vymazať a skartovať, ako sa stalo za vlády premiéra Fica, tak opätovne vyšetrovanie sa rozbehlo neskôr. Ale nie o tejto téme sme sa chceli dnes hovárať, len hovorím, že je to fenomén, ktorý výrazne ovplyvnil situáciu na politickej scéne. Dal by som ešte jednu čisto osobnú otázku. V čase, keď ste preberali ponuku stať sa lídrom SDK-UDS pred voľbami, respektíve boli ste zvolená v primárkach, mali ste nejaké informácie o tom, že existuje takýto dokument zvaný Gorila a že existujú takéto podozrenia, alebo ste vôbec nemali takúto informáciu? Odpovedala som na túto otázku niekoľkokrát. Prvý raz som sa stretla s istým článkom, myslím, že to bolo na stránkach SME, kde sa objavili prvé takéto indície, že niečo takéto existuje. Prepáčte, že si dnes už nepamätám, ktorý to bol mesiac. To si skutočne nepamätám. Ale dá sa to nájsť v monitoringu tlače, kde som sa k tomu presnejšie vyjadrila, lebo som si to vyhľadala. A následne mi bol zaslaný ten materiál na úrad vlády. Ja som vtedy zavolala okamžite políciu, odovzdala som materiál a vtedy som si ho aj cez Vianočné sviatky kompletne prečítala. Pani Radičová, neobávate sa, že ten fenomén gorila, o ktorom hovoríte, už viac menej končí tým, čo ohlasila skupina Penta, teda skupovanie slovenských médií a poviem to na rovinu, ovládnutie veľkej časti slovenských médií. Myslíte si, že je to taká ironická bodka za kauzu gorila? Že jedna z finančných skupín, ktorá plnila úlohu hlavnej postavy, teraz vystupuje v pozícii mediálneho magnáta, ktorý bude ovplyvňovať verejnú mienku? Myslela som si, že to vyjadrujem skôr sarkasticky, keď som reagovala na vzniknutú situáciu. Možno v tom je veľký kus sarkazmu, že výsledok celého toho pohybu dnes má podobu, že zopár politikov už nie je na politickej scéne, respektíve je ohrozený, že na nich už nikdy nebude. A aktívna firma a hráč Penta silnie a mohutnie. To je reálny výsledok. Aktívny hýbateľ, ktorý hýbal politikou. Áno, to je reálny výsledok. A teraz aj médiami. To je reálny výsledok. Čo s tým viete urobiť? Myslíte ja osobne? Vy osobne, áno. Upresnil by som to. Opäť, keď sa pozriem na rok 2012 až 2014 a na 2 roky vlády Ficovho Smeru a na 2 roky opozície a pravice, tak mám dojem, že prebieha presne to, čo ste už naznačili, že áno, oligarchovia sa posilnili, politici, ktorí boli použití a zdiskreditovaní,
odišli, strany, ktoré boli diskreditované, zanikajú alebo sa rozpadávajú, ale o to horšie vyzerá ten kontrast a o to horšie vyznieva ten kontrast, že tí, ktorí hýbali politikou, tu ostali a posilňujú pozície a tí, ktorými bolo hýbané, tak sa striedajú, zanikajú, prípadne prichádzajú nové postavičky a nové figurky. Nebudem hodnotiť sama seba, takže si pomôžem hodnoteniami iných a tie znejú, že za čias v úvodzovkách Radičovej vlády bol prijatý najsilnejší protikorupčný program nielen na Slovensku, ale zdá sa, že v Európe, že bol spustený program otvoreného, transparentného vládnutia, že bola spustená reforma súdnictva, že to začalo prinášať prvé ovocie a výsledky. A preto si dovolím konštatovať z týchto iných hodnotení zvonka, že takéto zmeny sú možné, že je v nich možné pokračovať, pokiaľ máte šancu v nich pokračovať. Lebo to boli zásadné zmeny. Vy ste mali tú šancu? Nie, nemala. Dôvod? Boli ste vo funkcii premiéra a lídra najsilnejšej pravicovej strany v tom čase? V rámci koalície. Áno. Na túto otázku vám ešte odpoviem a potom sa vrátim k hodnoteniu 2 rokov Ficovej vlády. O tom sme sa chceli rozprávať a ešte sme sa k tomu nedostali. Takže sú principiálne otázky a rozhodnutia. A principiálna otázka a rozhodnutie bolo i o riešeniach pre Slovenskú republiku, pre našu budúcnosť, pre našu pozíciu z hľadiska postupov a mechanizmov eurozóny a Európskej únie. Bolo to principiálne rozhodnutie a považujem dodnes za nevyhnutné a dôležité, aby sme sa neocitli na široko rozchodnej trati. A preto toto bol jeden dôvod. Zásadný. A druhý zásadný dôvod bol nie je možné viesť koalíciu a mať menšinovú vládu. To tu bolo. Bolo to možné. To tu bolo, ale za akú cenu? Za Mikuláša Dzurindu. Áno, za akú cenu. A myslím si, že sú isté hranice, za ktoré už v politike neslobodno ísť, aj keď vás vedú tie najlepšie pohnutky a ciele. Že to nie je možné. Plus mám istú diagnózu, na rozdiel od napríklad pána premiéra Fica, ktorý hovorí, že politika nie je o morálke a spravodlivosti, ale o biznise a ekonomike. To povedal? Parafrazujem, áno, jeho vyjadrenie, nie je to presný citát, ale parafrazujem ho. Teraz narážate na sankcie, alebo na... Nie, na kritéria v politike, kam až môžete ísť, keď presadzujete Aby nás neobvinil, že sme mu niečo vložili do úst. Nie, parafrazujem jeho, vieme nájsť veľmi rýchlo na webe presný ten výrok. Myslím si, že morálka patrí do politiky a morálne kritériá, a že ich máme nastavovať a máme hodnotiť politiku nielen v rámci zákonov a zákonnosti, ale aj morálnymi kritériami, pretože pokiaľ to nebudeme robiť, tak sa pýtam, prečo to robíme v iných oblastiach spoločenského života, keď na vrchole toho spoločenského života to nemá platiť. Musí to tam platiť. A smiem sa vrátiť tým k 2 rokom Ficovej Práve vlády. na to som sa chcel opýtať, že či si myslíte, že Ficov zmysel pre morálku je nulový, alebo by ste tam našli nejaké stopové množstvo? To by som si nikdy nedovolila tvrdiť.
To by bolo nafúkané a nabubralé a nepravdivé. Ale sám konštatoval, že sa rozhoduje pragmaticky. Čo nie vždy musí harmonizovať s morálkou. Nemôžem si pomôcť. Ja mám na prvom mieste tie morálne kritéria. Vedeli by ste uvieť aj príklad, kde sa Fico rozhodoval viac pragmaticky ako morálne a vy by ste sa rozhodli inak, prípadne by ste zložili funkciu, ak by ste boli v podobnej situácii ako on? Bo ono to platí, čo hovoríte, len neviem si teraz spomenúť na nejaký príklad krízy, konfliktu alebo niečo, kde by sa Fico prejavil ako priama pôžička Grécku, kde pán premiér Fico dal súhlas, že Slovenská republika dá túto priamu pôžičku Grécku. V tej situácii, v ktorej Slovenská republika vtedy bola, deficit 8%, 7,7%, nie naša vláda vytvorila deficit, ktorý teraz ešte stále rieši druhá Ficová vláda. To by som tiež rada počiarkla. A bolo to SDK UDS personifikované v troch osobách. Ja si neprivlastňujem jediná ani náhodou zásluhy, to už vôbec nie, ale každý na svojej úrovni presadil rozhodnutie, že nepovažujeme toto riešenie za riešenie, nie je rozumné. Takto sme predstúpili aj pred voličov a aj sme toto rozhodnutie, napriek tomu, že bolo signované predchodcom, odmietli a zrušili. Bol to pragmatický súhlas, ale myslím si, že to z hľadiska solidarity, ale to je už známa téma, nebolo spravodlivé a správne rozhodnutie. Takže presadila som stanovisko Slovenskej republiky na svojej úrovni, teda na Európskej rade, na úrovni premiérov, pán minister Mikloš na úrovni ministrov financií, pán minister Dzurinda na úrovni ministrov zahraničných vecí. Ale je to i pragmatické rozhodovanie pri príjmaní niektorých zákonov. Úplne zámerne poviem zákony z oblasti tzv. Sociálnych istôt, pretože pravý opak je pravdou. Pokiaľ ide o tie 2 roky vlády Roberta Fica a 2 roky vlády Smeru, akú známku by ste im dali? Ja teda dávam kredity na vysokej škole, takže s tými známkami mi to ide ťažšie, ale ak dovolíte, prv, než sa odhodlám vôbec vyjadriť nejakú známku, aj keď nerada známkujem. Nie vždy je to spravodlivé. Tak rada by som reagovala na to, že je taká pekná pesnička Borisa Filana, že z politiky prišiel medzi ľudí svrab. Nikto nevie, kto je prostitútka, kto rovný chlap. A on ten svrab prichádza preto, lebo niekedy zámerne a niekedy nezámerne nehovoríme občanom pravdu. Dokonca až klameme. Teraz myslíte vládu? Áno. A pán premiér Fico, keď hodnotil svoje 2 roky, niekoľkokrát nehovoril pravdu. V čom? Prvý moment, ja som si to radšej poznačila, aby som bola spravodlivá a korektná. Samozrejme, že hodnotil nezamestnanosť a vždy to pripodobňuje, to nie ja robím, ale pán Fico, k Radičovej vláde a konštatuje, že nezamestnanosť za jeho vlády sa mu podarilo dostať na nižšiu úroveň, ako bola za vlády Ivety Radičovej. To naozaj nie je pravda. Nie je to pravda ani podľa výberového zisťovania, ani štvrťročných výkazov, ani mesačných výkazov, ani podľa Eurostatu, ani podľa ústredia práce, ale on to opakovane opakuje. Aby sme si rozumeli, ja budem len rada, keď klesne nezamestnanosť. Lebo nás trápia morí. A je to jeden z vážnych problémov. Ale nevyriešime to, keď budeme klamať. Určite nie.
Druhý moment, permanentne. Čiže v tomto si Fico vymyslel svoje vlastné fakty, tvrdíte? No, skresľuje, alebo ako to mám nazvať, no nehovorí pravdu. Vláda Radičovej zastavila výstavbu diaľnic. Obľúbený leitmotív. Ale veď to nie je pravda. Je pravdou, že sme zastavili 2 veľké projekty a za tým si stojím. A stojím z dôvodov veľmi nevýhodných finančných transakcií. Ale platí, že z hľadiska počtu kilometrov stavia pán Fico zhruba rovnako, ako sme stavali my. A opäť to netvrdím len ja. Jednoducho vo výstavbe bolo spolu za ten čas, čo sme boli pri moci, 95 kilometrov diaľnic a rýchlostných ciest. Proste to nie je pravda. Tretia nepravda, permanentne opakovaná, ako za jeho vlády sú stabilizované ceny energií, hlavne plynu, a ako príde tá pravica a ceny idú hore. Už mu to Demagog SK x-krát napísal, analytici x-krát povedali, že to nie je pravdou. Že nemá správne údaje alebo zámerne nehovorí pravdu, opakovane túto nepravdu opakuje, tvrdí to, naozaj to nie je pravda. Štvrtá nepravda, opäť sa porovnáva, vyhlasuje, aké úspechy má slovenská ekonomika v porovnaní so zvyškom eurozóny či Európskej únie. Tvrdí opäť zlé svetlo predchádzajúcej vlády, tvrdí, že zdedil krajinu s druhým najrýchlejším zdražovaním v Európe. Nie je to pravda. Dokazateľne podľa faktov nie je to pravda. Tvrdí, že zdedil Slovenskú republiku v katastrofálnom stave financií. Dokonca hovoril, že nám vystaví Brusel hodnotiacu správu, ako sme to bačovali. A potom prišla tá správa Európskej komisie s konštatovaním, ako sme neuveriteľným spôsobom, ako jedna z krajín, ktorá jednej z najviac dokázala zraziť ten neuveriteľne vysoký deficit verejných financií. K tomu príde správa Európskej komisie o súdnictve a korupcii za čias už vlády pána premiéra Fica a nečíta sa to dobre. Ani ľahko. Kde konštatuje nedostatočnú nezávislosť súdnictva, slabé stíhanie korupcie, nejasné čerpanie eurofondov, zastavenie eurofondov, nejasnosti pri verejných obstarávaniach, úzke prepojenie medzi politickou a podnikateľskou elitou, netransparentné prideľovanie finančných prostriedkov v rozpore so stanoveným účelom. To nie sú moje slova. To je hodnotenie stavu po 2 rokoch. Ale fakt je ten, že mnohé z týchto problémov by zdedila, alebo by si niesla aj vaša vláda, pretože ich reálne mala tieto problémy. Teraz mám na mysli aj prepájanie politiky a biznisu. Ale áno. A konflikty, ktoré to prinášalo medzi vami a pánom Zurindom. Preto jedna z priorít vlády bola reforma súdnictva. A aj sme prijali nad 10 zákonov, ktoré okamžite dala strana Smer na ústavný súd. Našťastie sú späť v hre tie zákony. Až na 2 drobnosti v zákone o generálnej prokuratúre, všetky ale až teraz vstupujú do účinnosti. My sme spustili reformu súdnictva a tu patrí veľké poďakovanie pani ministerke Žitňanskej, pretože má na tom obrovskú zásluhu. Tak, ako sme spustili, znovu opakujem, protikorupčný program, a to sme urobili hneď a v začiatkoch, a on prináša svoje ovocie. Ale, a bolo treba v tom pokračovať. Tá hodnotiaca správa, ja nehovorím, že by bola o 100 stupňov lepšia, ale určite to konštatovanie zmien, ktoré sa nastúpili, a ak by sa v nich pokračovalo, tak by to malo zmysel. A teraz mi nevyčítajte, že som vinná za to, že sa to nedokončilo, lebo budem namietať, že ak tak spolu vinná.